Dumám, ale nič múdrejšie neviem vymyslieť. Hútam si a hútam, ale inak to už vari ani nebude. Vraví sa, že najmladšiemu synovi sa najviac ujde. Horkýže, veď som ja najhoršie pochodil. Z otcovi zne sa mi najmenej ušlo. Posúďte sami. Najstarší brat, Mišo, zdedil mlyn. Veď hej, viem, má 5 detí, ale bude sa mať najlepšie. Bude mlieť celej dedine a grošíky sa mu dokotúľajú rovno do kešene. Prostredný, Martin, koníka. To môže predať alebo vymeniť. Abo sa aspoň do sveta vybrať. No a ja? Len si predstavte, ja som zdedil kocúra. Obyčajného kocúra. Bonifác ho voláme. No čože už len s kocúrom narobím? Veď ani myší v chalupe nemáme, že by ich polápal. Keby aspoň mlieka dal, alebo čo? Ale takto? Hej, zle nedobre som pochodil. Bonifác! Bonifác, hýbajže sem! Už bežím! Čože chceš, Janko? Chcem mať dáky osoch z teba, keď som ťa uzdedil. Nedbám. Zarežem ťa a dám si z teba spraviť čiapku na zimu. A to už ako? Pre nič za nič zarezať živého tvora? No čo s tebou, keď si na nič iné nie súci? A ako to vieš? Už veď vidím, že na nič nie si. Vidíš, horký, že vidíš. Ešte si nesproboval a už nado mnou palicu lámeš. A čo mám podľa teba sprobovať? No, využiť môj um. Tvoj um? Kdeže by sa v tebe také dačo zobralo? Kocúra, rozum. A veď sa toľko nestráchaj. Vyskúšaj. Ešte ti môžem byť pri všeličom nápomocný. Nuž, čo s tebou? Dobrá duša som. A preto ťa nezmárnim. Možno sa mi predsa len dáko zídeš. Počuj, Janko. Grošíkov ti riadne ubudlo. Bude treba dačo robiť. Hej, veru, ubudlo. S úsporami som na konci. Ak dačo nevymyslíme, pokapeme od hladu. Hádam by som vedel, ako biede odpomôcť. Učujme teda. Vyberiem sa do sveta a dačo už pozháňam. Do sveta, vravíš? Tak, veru. Lebo keď budeme doma za pecou sedieť, naozaj iba slinky budeme na prázdno preglgať. Tak sa teda vyber na skusy. Veď to len tak nejde. Vybrať sa a ísť, domyslieť. Nedbám, domýšľaj. Bolo by mi treba dať čižmy ušiť. Čože? Dobre počuješ, čižmy. Veď ty si od hladu celkom spochabil. Najprv vravíš, že grošíkov riadne ubudlo, že chceš biede odpomôcť. A teraz ma chceš kvôli paráde o všetky peniaze pripraviť. Premýšľaj trochu. Ktože si obyčajného, vychudnutého kocúra všimne? Nik. Iba ak ho odkopne. Ak budem mať čižmy, každý uvidí, že som pán a len tak si na mňa netrúfne. Pánovi skôr urobia povôli, ako obyčajnému chudákovi. Hej, veci ty riadna potvora, všetkými masťami sveta mazaná. Posledné, čo mám, mám dať čižmárovi. Ty sa budeš presúšať po svete ako veľkomožný pán a ja nebudem mať čo do úst. Ale veď nie tak, Janko. Moja popanštenosť tebe osoch prinesie. Pozri, zdedil si ma po otcovi, ktorému som nebol na ťarchu. Dá sa povedať, že si ma obľúbil. Ty si ma chcel zmárniť, ale neurobil si tak. Ja ti teraz budem verne slúžiť. Čo mám s tebou robiť? Hýbaj teda k čižmárovi, nech ti labky zmeria. Hmm.
pristať ti pristanú. A ako sa v nich cítiš, Bonifác? Joj, ako v papučkách. Mekunké sú, no, i ľahké. To som rád. Stovky čižiem som šil, ale priznám sa, že na kocúra ešte nie. Veď kto to kedy slýchal? Kocúr v čižmách. Nič sa neboj, čižmár. Budeš ty ešte o kocúrovi v čižmách slýchať. I tvoje meno sa chýrne stane, keď si mi také čižmy ušil. Ďakujem ti, čižmár. Dobre sa maj. Dovidenia. A v zdraví si uži. Čižmičky, čižmy, parádne mám, vyzerám v nich, ťa ozajstný pán. Pochodím v nich mesta, ľahká je v nich cesta, v takých čižmách hneď prejdem celý svet. Čižmičky, čižmy, mekučké sú, cez hory a doly ma prenesú. Pochodím v nich mesta, ľahká je v nich cesta, v takých čižmách hneď prejdem celý svet. Pomaly som aj ustal. Joj. Čižmičky sú síce mekučké, ale nachodil som sa až. No, veď nič. Už som i tak na mieste. Kráľovský palác mám rovno pred nosom. Opýtam sa strážnika, čo tu majú nové. Hej, dobrý človek. Veľa zdravia ti vinčujem. Ďakujem. Aj tebe. A ty si čo zač? Kocúr v čižmách. No to som ešte nevidel. Raz je už tak. Som kocúr Bonifác. A čo ty? Vartuješ? A či len tak podriemkávaš? Vartujem. A na zámku čo nové? A čože sa vyzvedáš? Čo by som sa nevyzvedal? Veď ja z panskej služby pochádzam. Vyznám sa ja v hrdom dvore. Viem, ako to chodí u nás. Nuž tak reku, opýtam sa, ako je u vás. Hádam, na tom nie je nič zlé. Ale, nuž veď, nie je. No, keď ty z panskej služby prichodíš, to je iná reč. A ktože je tvoj pán? Dobrý človek. Šlachetný. Ľudia ho majú radi, bo je dobrého srdca. A či je varí tiež kráľ? No, nie celkom. On je iba gróf. Aha. No, veď pán ako pán. Hlavná vec, že má dobré srdce. To my sa nemáme vždy rovnako. Raz tak, raz onak. Veru. Aha. A teraz je zle nedobre. Júj. Na kráľa prišla mlsná slinka. Mlsná slinka? Veru. A vtedy nás všetkých naháňa a hrozne zúri. A na čože dostal chuť? Na prepelice. Na prepelice? No, veď to je znamenitá pochuťka. Jaj, veď je. Tak mu ich nalapajte. Kráľ bude spokojný a vy tiež. Ach, ani nespomínaj. Všetci kráľovi lovci ich naháňajú. A nič. Vždy im ufrngnú pred nosom. Asi sú ťarbaví. Alebo si pred lovom viacej uhnú, ako im nohy znesú. Ale kde šepí? Dávajú si veľký pozor. Vieš, kráľ je mrzutý. Nuž sa ho boja. Nuž, každý máme svoj kríž. Ale nebudem ťa už unúvať. Ale neunúvaš. Pôjdem si za svojimi povinnosťami. Ako myslíš?
a prídi zasa dakedy na kus reči. Prídem, prídem. Nuž, tak v zdraví zostávaj. Dovidenia. Tak pán kráľ má mlsnú slinku. Prepeliť sa mu zažiadalo. No, veď na všetko je liek. Hádam sa mi to podarí. A môjmu pánovi tým pomôžem. Musím dačo vyhútať. Čul som, že na tomto mieste je prepelíc ako maku. Len musím dávať pozor, aby som ich nevyplašil a neskončil ako kráľovi lovci. Kde len to vrece so žitkom položím? Hádam tuto. Áno. No, tak. No, otvorím ho, aby prepelice zacítili zrno. Motúzik povolím a keď vtáčky zletia a začnú zobať zrno vo vreci, motúzik zatiahnem. Háda ma za kríkom neuvidia. Musím sa skryť, lebo tu môžu byť každú chvíľu. A vyšlo to! Presne ako som chcel. Mám plné vrece prepelíc. A teraz rovno na Kráľovský hrad. Vítaj, priateľ kocúr. Ako žiješ? Ďakujem za opýtanie, priateľ strážca. Pomaly, pomaly. A v tom vreci čo máš? Prepelice nesiem kráľovi. Prepelice? A kde si ich vzal? Lapil som ich. Naozaj? Tak veru. Ohromne. To bude mať kráľ radosť. Aj nám sa uľaví. Už ťa aj bežím ohlásiť. Tak čo, kocúr? Vraj máš dobrú správu. Tak je, najjasnejší kráľe. Prišiel som vás potešiť. Môj pán, urodzený gróf, vám posiela prepelice. Čo to vravíš? Prepelice? Ukáž. Tuhle, plné vrece. Naozaj. Aké krásne. Joj, to si mi urobil radosť. Ako sa ti len odvďačiť? Mne? Mne nie? To všetko môj pán. Ja som iba jeho komorník. No veď hej. Dám ti vrece naplniť dukátmi. Pána pozdravuj a povedz mu, že by som sa s ním rád zoznámil. Ej, mrcha časy sú to. Groše sú fuč, iba čo sa človeku po darovnici slinky zbiehajú.
Bonifáci chodí v nových čižmách po svete a ja tu ohľade a biede žijem. Neviem ani, ako bude zajtra. Čižmičky, čižmi, paráde mám, vyzerám v nich sa ozajstný pán. Čižmičky, čižmi, mekučké sú, cez hory, cez doly ma prnesú. Ale veď, to je Bonifác. Bonifác, si to predsa ty. Tu ma máš, pán môj. Vítaj. Už som myslel, že si tak, kde dušu vypustí. Horkýže, po svete som chodil a tuhľa zlatých dukátov som ti priniesol. A čo to pletieš? Pozri, plné vrece ich je. Naozaj? A kdeže si ich takto... Ty, vari si ich len nepotiahol. Ešte to tak. Za statočnú prácu som dostal riadnu plácu. Na, všetky sú tvoje. Moje? Ale predsa, ako si ich... Ale neboj sa ty nič. Všetko ti po poriadku porozprávam. Potešil sa, pán môj, potešil. Radosť bola na neho hľadieť, keď sa v tých dukátoch prehrňal. Teraz má o seba postarané. Veď už si aj chyžu postavil. Aj ja som rád. Aspoň vidí, že keď človek zdedí iba kocúra, nemusí to byť najhoršie. Rád by som sa však na kráľovský dvor dostal. Aj som Janovi vravel, že ho kráľ pozýva, ale... Ako si sa zdráhal, okúňal, ako by mi neveril. Treba mi dačo vyhútať. Vyberiem sa zase na kráľovský dvor, zistím, čo je nové a potom už uvidíme, čo a ako. Pozdravujem ťa, kráľovský strážca. Vítaj, Bonifác. Ako žiješ? Ďakujem za opýtanie. Idem okolo, popýtam sa, reku, čo nového. Joj, veď odkedy si nášmu kráľovi prepelice priniesol, máme lepší život. Veselšie je, kráľ je mrzutý. Takže som pomohol? Ó, a ako? Celkom iná služba je teraz. Aj keď vieš, ako je to s pánmi, každú chvíľu si môžu dačo inšie vymyslieť a zase bude zle nedobre. A čože porába, pán kráľ? Teraz oddychuje. A popoludní pôjde k jazeru. V poslednom čase sa mu to akosi zapáčilo. Rád tá chodieva. Povozí sa tady a čo ja viem ešte. Vravíš, čo? Že bude pri jazere? No, veď je tam pekne. Veď je. Pôjdem ja zase ďalej. Maj sa tu dobre. Aj ty, Bonifác. Počuj, Janko, popoludní by si mal ísť k jazeru. K jazeru? A počo? Najprv sa okúpať. Okúpať? A či ja mám čas na panské maniery? Kosiť na záhuvni mi treba. Pokosíš zajtra. K jazeru ti treba ísť. Ale počo? Nuž, prídeš tam. Vyzlečieš sa do naha a skočíš do vody. Bonifác, ty si zošalel. A čo keď tade pôjdu dievky? Ale čo tam po dievkách? Pôjde tade sám pán kráľ. Kráľ? Myslím, že je najvyšší čas, aby ťa spoznal. No, daj už pokoj s tým kráľom. Ja som obyčajný človek. A iba rovný s rovným nájde spoločnú reč. Veď hej, ale kráľ má peknú dcéru. Princeznu. Princeznu? Áno. No?
To je dačo inšie. No vidíš. Ale počuj, Janko, teraz mi daj z halušiek, čo tu tak dobre rozváňajú, lebo sa mi už od hladu čižmi chvejú. Keď sa najem, tak ti ostatné vysvetlím. Utešený deň. A tu pri jazere je naozaj prekrásne. Ach, otecko, aká som rada, že si ma vzal so sebou. No, je tu naozaj pekne. Rád sa tady to vozím. Pohľad na hladinu jazera ma upokojuje. A ten svieži lesík za ním. Tej zelene. Och, taká som šťastná. Ale kto si nám kýva, aby sme zastavili? A čo je to zač? Veď to nie je ani človek. Kde? Aha, no veď je to kocúr, čo mi priniesol prepelice. Kočiš, zastav. Čože tu porábaš, kocúr? Dovolte, najjasnejší pán kráľ, aby som vám zložil poklon a poprial veľa zdravia. Aj tebe, aj tebe. No, predstav sa mojej dcére, princeznej Zlatoslave. Som kocúr Bonifác, najjasnejšia princezná. Bonifác, vravíš? Aké pekné čižmičky máš. Ani dáky rytier. Som iba komorník. A šikovný komorník? No, a kde máš svojho pána? Kedy ho už spoznám? Môj pán je v jazere. V jazere? Hej, si ty, ale... Figliár Bonifác. Ale on je naozaj v jazere. A navyše vo veľmi nepríjemnej situácii. Bolo mu sparno. Šiel sa vykúpať a zatiaľ mu kto si ukradol šaty. Teraz chudák čaká pokrk vo vode, kým mu zoženiem iné. Bude musieť zabehnúť domov, prepáčte. Len sa bojím, aby za ten čas neprechladol. Ale kde by si behal, ľahká tu pomoc? V mojom kočiari sa predsa vždy dajaké šaty nájdu. Hej, kočiš! Ste šľachetní. Môj pán vám to... Na reči Bonifác, zanes tvojmu pánovi šaty a nech sa v nich príde ukázať. Budeme tu, nedaleko, vieš? Toto je tvoj pán. Môj pán gróf. Najúctivejšia poklona, kráľovská výsosť. Ruči šuhaj. Pozdravujem ťa, gróf. Ja... Jean Johannes. Jean Johannes? Chýrny rod. Jaj, tak ty si mi poslal prepelice. Hej, totiž... Ja, prepelice... A ďakujem za zlaté dukáty. A nič to, nič. Prepelice za to stáli. Juj, boli skvelé. Najradšej mám na víne. A ty? Ja? Pečené. Ale aj na víne. No vidíš, máme rovnaký vkus. Ty páčiš sa mi. A dúfam, že nemáš teraz povinnosti. No, povinnosti má človek stále. Skvelé, si aj duchaplný. Grof Jean by mohol ísť s nami. Ale ja... Aspoň na kúsok. O, milý priateľ, hádam, neodmietneš prosbu kráľovskej céry. To nie, len som myslel... Nič to, pán môj, všetko zariadím. Spoľahni sa na mňa. No, tak výborne, nasadáme. Vaša kráľovská výsosť,
Smel by som sa opýtať, kade pôjdete? No predsa rovno za nosom, Bonifác. Aha, aj sa niekde zastavíte? No čože by nie? Ochutnáme pečienky, vínka a pozrieme, ako sa ľuďom vodí. Kočiš, ideme rovno za nosom. Šťastlivo! Tu sú ženci. Skúsim šťastie. Hej! Hej! Kosec! Poďže sem! A čože chceš, že nás v robote zdržiavaš? Chcem vedieť, koho pole kosíš. No, veľkého čarodeja. Ja. Dobre počúvaj. O chvíľu tadeto pôjde koč s kráľom, princeznou a rúčim mládencom, grófom. Keď sa ťa opýtajú, koho poležneš, odpovieš, že pána grófa, čo v kráľovom koči sedí. A to už ako? Veď som ti vravil, že pole je veľkého čarodeja. Čarodeja, nečarodeja, urobíš, ako ti kážem. Ej, to nepôjde. Čarodej je mocný. A keď sa dozvie, čo som povedal, bude so mnou koniec. A kde býva ten tvoj čarodej? Nuž, ako by som... No, nie je to ďaleko. Tu horu, vidíš? Vidím. No, tak v nej rúbu drevo jeho chlapi. A odtiaľ je to už iba pár krokov. Tam má svoj zámok. Vidno ho aj z hory? Vidno. Tak čo? Pristaneš na moje slová? Ťažko je to. Bojím sa. A čo? Takto. Mešec dukátov. By ti strach zahnal? No, mešec dukátov. No. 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 Dukáty by sa zišli, zišli. Veď mám doma 8 mlačných krkov. Na, ber, ber. Ale vravieť budeš, ako som kázal. No. Lebo inak bude beda. Ďakujem, ďakujem, urodzený pán kocúr. Ďakujem. Hýbaj sem, drevorubec! A čože chceš, kocúr? Rád by som ti dal mešec dukátov. Nežartuj, lebo zle pochodíš. Len pomaly, pomaly. Chceš dukáty? A či mám ísť ďalej? Počkaj. A ako to, dukáty? To len tak? Za čo? Za pár slov. Akých slov? Hora, ktorú rúbeš, patrí čarodejovi však. Hej. No, o chvíľu pôjde tadeto kráľovský koč. Ak sa ťa bude takto z koča pýtať, komu patrí hora, povieš, že pánu grófovi, čo v kráľovskom koči sedí. A ďalej? To je všetko. Dohodneme sa? No, daj dukáty. No, a nezabudni, čo som ti vravel, lebo zle pochodíš. Nič sa neboj. Ha, ďakujem. Toto je čarodejov zámok. Čože, o to parádny je? Len si musím dať pozor, lebo s ním istotne nebudú žarty. Je to celé akési čudné. Nikde ani živej duše. Aj cez bránu som vošiel bez toho, že by som stráž videl. A ani tu vo vnútri nikoho? Popozerám sa trochu a uvidím, čo bude. Hľadáš niekoho, kocúr? Čo to? Áno. A kohože? Veľkého čarodeja. Tak pristúp bližšie, nech vidím, čo si zač. No.
Podarená figurka si ty. Kocúr v čižmách. Ano, všeličo som už videl, ale kocúra v čižmách ešte nie. Už je raz tak, som kocúr v čižmách. A ja som zasa ten, koho hľadáš. Veľký čarodej. Čo chceš odo mňa? Po čo si prišiel? Rád by som sa poklonil tvojmu umu. Chýr o tvojom majstrovstve sa nesie ďaleko za hranice nášho Chotára. No, a no. Nie len za hranicu Chotára, lež i za hranicu kraja. No, no. Keby za hranicu no. kraja, ďaleko od našej ríše. A skadiaľ to vie? Chodím pomedzi ľudí, túlam sa po svete, podozvedám sa všeličo. No, umný som, čože, o tom potom. Ale čo máš s tým spoločné ty? Rád by som sa dačomu priučil. A za kým mám ísť, keď nie za najchýrnejším čarodejníkom? Vedieť dáke čaro nie je nikdy na škodu. Hádam sa, len nechceš stať čarodejníkom. Nie, to nie. Ale kdeže? Len tak by som si takedy rád začaroval. Napríklad, je to pravda, že človek čarodej sa vie premeniť na zviera? Veru, hej. No, a preto by som chcel vedieť, či sa napríklad ja môžem zmeniť na človeka. To nie. Nie? A prečo? Lebo nemáš čarovnú moc. Aha. A to je čo? Chceš priveľa. To je práve tajomstvo, ktoré skrýva každý čarodej. Prepáč, že som bol taký zvedavý. Mňa ti tie veci ohromne zaujímajú. Tak, ty si napríklad veľký čarodej. Vedel by si sa zmeniť na zviera? To je maličkosť. Na hodzaké? Samozrejme. A predviedol by si mi to? Nechce sa mi, lebo som veľmi najedený. Škoda. Tak som sa na to tešil. Počkaj teda, aby si si nemyslel, že to neviem. Na aké zviera by si chcel? No, tak hoď naleva. Tak teda naleva. Čári mári, mením sa v tvári, mením sa celé na celom tele. Ozajstný lev. A aký si myslel? To je úžasné. A pôjde to aj nazad? Čári mári, mením sa v tvári, mením sa celé na celom tele. No vidíš, a opäť som človek. Neuveriteľné. Priam fantastické. A to sa vieš zmeniť na hodzaké zviera? No povedz, na čo chceš? Na medveďa. Čári mári, mením sa v tvári, mením sa celé na celom tele. Brum, brum. A je zo mňa medveď. Ah, aký krásny macko. No ale toto... Ale mi je v tejto kožušine teplo. Zmením sa na človeka. Čári mári, mením sa tvári, mením sa celé na celom tele. A som opäť človek. A na nejaké menšie zviera... Aj na to by si sa vedel zmeniť? Veď som ti povedal, že na hociaké. Viem, viem. Len sa mi to akosi nezdá, že si sa zmenil na leva, medveďa. To si už viem vysvetliť. Ale na takú maliličkú myšičku to asi nepôjde však. Na to nepomôžu čary. Taká chlapina a... Na takú malú myšku. Je to vec čarovnej sily, ale tomu ty ťažko porozumieš.
Teda ty neveríš. Nepozdáva sa ti to. Tak ja ti ukážem, že sa môžem zmeniť aj na tú najmenšiu myšičku. Čári mári, mením sa v tvári, mením sa celé na celom tele. Pí, pí, píš, usa myš. Naozaj? A aká chutná. Také mám najradšej. Len poď sem, nech ťa zjem. Pí, pí, píš, ja nie som myš. Mňam. Mňam. Také mám najradšej. No. A myš mám v bruchu. Dúfam, že to bol prvý a posledný čarodejník, na ktorom som si takto pochutil. Jaj. Čarodejníka som schrúmal, zámok je teda náš. Treba mi však teraz bežať za mojim pánom. Čižmičky, čižmy, parádne mám, vyzerám v nich, sťa ozajstný pán. Pochodím v nich mesta, ľahká je v nich cesta, v takých čižmách hneď prejdem celý svet. Čižmičky, čižmy, mekučké sú, cez hory a doly ma prenesú. Pochodím v nich mesta, ľahká je v nich cesta, v takých čižmách hneď prejdem celý svet. Teda poviem ti, gróf, polia máš prekrásne, starostlivo obrobené. Vidno, že si umný hospodár, to treba uznať. Zbožie je čisté, po murine ani stopy. Krajšie ver ako moje. I ako si dosiahol toľko krásu? Ako by som... Všože, treba riadne robiť. A všetko ide samo. Vidím, si skromný. No, najviac sa mi páči, že si ťa ľud uctieva. Ako pekne sa na teba ženci pozerali. Ľahko im je, keď majú takého rúčeho pána. Ale najjasnejšia princezna. Čo je pravda, to je pravda. Tak veru. Aha, pozri kráľovský oče, aký krásny les. Ani namaľovaný. Hočíš? Zastav! Hej, drevorubec, poďže sem. Buď pozdravený, najjasnejší kráľ. Vítaj, ako ťa volajú? Mišo Trieska. Mišo, a čiu horu to rúbeš? Pána grófa, čo v kráľovskom koči sedí. Naozaj? No, ďakujem ti. Veľa zdravia ti prajem. Ďakujem, pán kráľ. No, chod si pekne po robote. Porúčam sa, pán kráľ. Už, ale toto, grófko môj. A čože si ty taký skromný? Horu máš ako svet a ani sa k nej nepriznáš? Keď ja... No, páčiš sa mi. Skromnosť je najväčšia ozdoba človeka. Tak to má byť. No, ale hora je prekrásna. No čo povieš, dcera moja? Och, je úchvatná. A toľko prekvapení za jeden deň. No to musíme osláviť. Kočiš, ideme. Aha,
Veď nám tvoj komorník Bonifác kýva. Veru, je to on. Moja najhlbšia poklona patrí najjasnejšiemu kráľovi a jeho dcére. Dovolíte, aby som vás pozval na zámok môjho pána grófa Žána Johannesa? Ale Bonifác, čo to... Pán král nám isto prepáči. Totiž, viete, služobníctvo má dnes voľno. Napokon zo súdka viem načapovať aj ja. Správne, kocúr Bonifác. No, pozrieme sa po zámku a ty nám naliješ čašu vína. Aký krásny zámok. Komnaty vykladané ušľachtilými drevami a zlatom. Naozaj, veľmi pekné. A ty, grof Žán, iba mlčíš. Tvári sa, ani čo by si doma nebol. Ako si mi slova vjaznú v hrdle, musím sa spamätať. A z čoho, prosím ťa? Mohol by som najjasnejší kráľ odpovedať za môjho pána. O, ak on privolí? Nech len odpovedá, čo už s ním. Môj urodzený pán, gróf Žán Johannes, je akýsi nesvoj v spoločnosti najjasnejšej princeznej. Prezraním čosi. Ale už je raz tak. Dávno o nej sníva. Túži po nej. Tak dosť, Bonifác. Ale prečo, Žán? Veď láska je najkrajší cit. A za lásku sa nemožno hanbiť. Tak, tak. Pravdu máš, dieťa moje. No, musím ja priznať, že odkedy ťa moja dcéra uvidela, milý Žán Johannes, je ako vymenená. Oči ide na tebe nechať. Ale, ocko. No. Pred chvíľou si povedala, že láska je najkrajší cit a zaň sa nemožno hanbiť. Ako vidno, už je ruka v rukáve. No, nie tak z hurta. Dáme im čas na rozmyslenie. Zdá sa, že nebude dlhý. Ale... Bonifác! Vážení moji radcovia, ministri a dvorania, dovolte, aby som vám oznámil novinu. Ohlasujem, že moja dcéra, princezná Zlatoslava, si vezme za muža môjho milého priateľa, grófa Žána Johannesa. Pri tejto príležitosti vám oznamujem moje rozhodnutie odovzdať kráľovský úrad grófovi Žánovi Johannesovi. Nech múdro riadi našu ríšu. Za prvého ministra vymenúvam jeho verného komorníka kocúra Bonifáca. Nemyslíte si, že na mňa sa nejaké povinnosti neujdú? Tak to predsa musí vychovávať vnúčence. A stalo sa tak, ako kráľ predpovedal. Ja si žijem šťastne s mojou princeznou. Náš kráľovský otec mi odovzdal celý kráľovský úrad. A on oddychuje. No, dlho nebude. Takto sa bude musieť starať aj o vnúčatko. Najspokojnejší zo všetkých je môj prvý minister, kocúr Bonifác. Dali sme mu ušiť zaž.
Mali by ste vidieť, ako hrdo si v ňom vykračuje po kráľovskom paláci. A najväčšiu radosť má z nových čižien. Rád ich otrča proti slnku, vtedy sa mu úchvatne jagajú zlaté ostrovy. No, nech si ich zdraví užije.